Zdravím vás, priatelia. Vítam vás pri sledovaní 6. pokračovania nácvik vystavovania s českým fúzačom. Ako ste videli vo všetkých videách, začiatky boli dosť kruté, ako sa hovorí, takže moje tipy: robiť to so psíkom od malička, s krídelkom na udičku, potom mu dávať zver pernatú na videnu, nejakého holuba, japonskú prepeličku, jarabicu, bažanta a potom tú zver skrývať. Samozrejme robiť to stále na vodítku a nedovoliť psovi, aby tú zver chytal, lebo potom máte o zabavu postarané. Na skúškach vloh, ak tú zver aj chytí, tam to nevadí až tak, ale na jesenných skúškach stavačov a vyšších skúškach, ak pes tú zver chytí, je z toho známka 0. Ak sa vám video páčilo, budem vďačný za každý komentár, like a odber. Ďakujem. Áno, dobre. Hľadaj. Tak je dobrá. Tak je dobrá. Tak je dobrá. Tak je dobrá. Áno. Tak je dobrá. To je dobrá, áno, to je dobrá, áno, to je dobrá. Kľud.
Stoj. Tak je dobrá, áno, tak je dobrá, áno, to je dobrá. Stoj. Nevidí ju, furt nevidí ju. Stoj. Po pachov tu je milión, takže ona toto ale cíti, bo tam už je blízko. Hej, vidím, však už. Pozerá inde, ale ako dostala teraz asi tvrdý ten pach. Pozri sa. Pokúrka sa nevie ani, pozri, stoj. Už ju vidí, len musím ju, že nech kus postojí a ide preč. Stoj. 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 Dobrá, to je dobrá. Áno, to je dobrá.